Do nášho tímu hľadáme nových kolegov na pozíciu montážny pracovník pre vykurovanie, chladenie, zdravotechniku a plynoinštaláciu. Ak hľadáš stabilnú prácu v technickom odbore a chceš byť súčasťou firmy s dlhoročnou tradíciou, možno hľadáme práve teba. Naša spoločnosť pôsobí na trhu od roku 1992 a venuje sa komplexným riešeniam v oblasti vykurovania, chladenia, plynoinštalácie a zdravotechniky. Prečo sa pridať práve k nám? Ponúkame zázemie stabilnej spoločnosti, priateľskú atmosféru, tímovú podporu a priestor pre ľudí, ktorí sú samostatní, spoľahliví a majú vzťah k technológiám. Hľadáme kolegov, ktorí chcú robiť poctivú prácu, posúvať sa ďalej a byť súčasťou tímu, na ktorý je spoľahnutie. Ak máš prax v oblasti vykurovania, plynoinštalácie a zdravotechniky a hľadáš stabilitu, ozvi sa nám. Radi ťa privítame v našom tíme. Viac informácií nájdeš na webe siseb.eu alebo nás môžeš kontaktovať priamo.